Chcel by som ja všetkých pozdraviť. Ahojte, vítajte na tejto prednáške. Ja som si tú prednášku pripravil veľmi jednoducho. Budú to iba fotky z nášho života, ako žijeme my na fakulte, aj v tej budove, takže to bude veľmi také lightové. Celú tú prezentáciu by som chcel začať práve tým citátom, ktorý tam vidíte. Poďte a uvidíte. Naša fakulta je veľmi, by som povedal, aj niečím špecifická, ako každá iná fakulta samozrejme, ale však to uvidíme aj potom ďalej, keď pôjdeme. A na začiatok by som vám chcel ukázať, že kde sa vlastne nachádzame. Táto budova asi je v samom centre Bratislavy, je to vedľa domu svätého Martina. Keď sa pozriete na túto budovu, tak za ňou je potom už hrad pri moste SNP. Zo Zochovej je to asi 5 minút, z Kapucínskej 3 a z mostu SNP 2 minúty, takže tie spoje sú tam úplne geniálne. Odtiaľ sa vieme dostať hocikam do Bratislavy a aj sem. Mám tu pripravených aj pár romantických výhľadov, ktoré sa mi podarilo nafotiť. Ako som povedal, toto je teda pohľad na hrad. To je priamo z okna od nás, takže keď som tam ešte býval, tak v rámci takých dlhých večerov som mal možnosť vidieť toto. Ešte by som sa vrátil k jednej veci, že naša fakulta je tým ešte špecifická, že v rámci fakulty je aj seminár. V seminári je to internát pre chalanov, ktorí sa pripravujú na kňazstvo. To znamená, že tí, ktorí chcú byť kňazi, tak bývajú v tejto budove. Tam hore na treťom poschodí je taký intrak pre nich. Takže keď idú do školy, tak oni zídu jedno poschodie a sú vlastne v budove školy. Ja tam nebývam, ja som študent, čiže raz mňa bude učiteľ, ale tí, ktorí tam bývajú, tak majú takto blízko fakultu a celú školu. Tam je všetko, študijné oddelenie, aula, jedáleň, všetko je v tejto budove. Ale teda poďme ešte k týmto romantickým výhľadom. Toto je z jednej triedy, čiže vlastne vidíte všetko. Vidíte hrad, Slavina, potom aj Kamzík. Čo sa týka takého fungovania našej fakulty, toto je fotka spred 3 týždňov. Každý akademický rok začíname tak spolu, tak familiárne svetovou omšou. Aj celé to fungovanie našej fakulty dokopy je na celej fakulte tu v Bratislave, nejakých 50 študentov. Potom máme ešte pracovisko v Nitre, tam je ďalších 50 alebo 60. Tak si to viete predstaviť, že sme tu iba 50 na celej fakulte zo 6 ročníkov. Je to veľmi také, že sa poznáme každý s každým, akože tam nejaká anonymita neexistuje. To vám ešte potom poviem nejaké príhody. No a to je jednoducho, každý akademický rok začíname takto spolu, potom je tam nejaké posedenie, sú tam naši učitelia, sú to kňazi, sú to aj manželia, manželky, možno aj reholníčky, ktorí nás učia, tak začíname spolu. V rámci takých nejakých aktivít v našej fakulte spolupracujeme s Evanjelickou bohosloveckou fakultou, ktorá prednášala predo mnou. Také celkom fajn veci sú, ako by som to nazval, nie také pobožnosti, alebo také stretnutia, my sa stretneme z týchto dvoch fakult. Ja som na tom bol dvakrát, bolo to úplne super, že sme tam sa iba porozprávali, jednoducho neriešili sme nič iné, stretli sme sa spolu potom, keď tak sme išli spolu von. Čiže aj takto žijeme medzifakultne, nie iba my ako sami na tej Kapucínskej, kde sme, ale aj v rámci ďalšej fakulty, s ktorou sa takto stretávame. Keď by som mal niečo povedať o tom, že čo vlastne sa učí, alebo jednoducho čo robíme u nás na fakulte, tak tomuto mi pomôže tento slide. Minulý týždeň sme mali takú prednášku u nás na fakulte. Máme také, že fakultné štvrtky, ak budete tu v Bratislave, budete, neviem, niekde na fakulte. Raz do mesiaca vo štvrtok máme prednášky na rôzne témy. Toto bola jedna teda prednáška zo Svätého písma. No a ak by som mal hovoriť, že čo sa vlastne učíme, veľmi skrátke, je to strašne široký záber. Totiž to je to od filozofie, dejín, práva dokonca, Svätého písma jazykov. Učíme sa tie klasické tri jazyky,
3 roky latinčiny, 1 rok gréčtiny, je tam hebrejčina, potom kto chce taliansky, po anglicky. Ďalej je to potom samotná teológia, pedagogika, psychológia, čiže ten záver je fakt široký. A keď sme sa aj rozprávali tu na pristánkoch s niektorými študentmi, ktorí by tu chceli študovať, tak sa im dosť páčilo to, že ak študujete na nejakej fakulte v rámci Univerzity Komenského, neviem, či aj na nejakej inej univerzite, môžete si vybrať nejaký predmet aj z našej fakulty a môžete študovať aj tu. Čiže ak vám to bude dovolovať rozbor, ja neviem, budete na matfize, je u nás také jedno dievča, ktoré študuje na matfize, má voľno nejaký deň a bábajú aj cirkevné dejiny, tak učí, teda chodí na prednášky aj na cirkevné dejiny ku nám na fakultu, má to v nome zapísané, má za to kredity, všetko v pohode, ale chodí na matfiz. Čiže aj takto si viete vybrať a nakombinovať predmety z našej fakulty, čo celkom zaujímavé. Nemusíte to vyštudovať celé, ale len to, čo vás baví. Sorry. Samozrejme, že toto som vybral také fotky, že to štúdium nie je úplne jednoduché, hej, že to sa možno iba tak zdá, že akože že v pohode, ale je to také zaujímavé, keď na niektorých hodinách sme dokopy možno 5-6, nie ako by to bola celá aula, ale niekomu sa naozaj podarí aj zaspať na tých hodinách. No, mal som takého spolužiaka, on už tam akurát nie je chudák, ale teda dá sa to. Otec biskup Halko, samozrejme, že to online vyučovanie postihlo aj nás, takže sme fungovali ako každá fakulta. Vtedy teraz máme jednu výhodu, že keďže nás nie je až tak veľa, tak ešte môžeme fungovať prezenčne, takže sa môžeme stretávať. Normálne máme hodiny, dochádzam tam každý deň, takže v pohode. Ale práve otec biskup bol taký jeden z prvých, ktorý to tak hneď začal hecovať, že dobre, nič, ideme, jednoducho, keď to ešte prišlo, kedy to bol minulý rok alebo pred tými rokmi, tak ako jeden z tých prvých naozaj išli sme a hľadal spôsoby, že ako v tomto celom fungovať. Čomu sa ďalej venujeme? To by som ešte mohol strašne veľa rozprávať, ale to je práve mimoškolská činnosť. Okrem toho, že teda funguje fakulta, fungujú tie fakultné štvrtky, toto všetko, čo som hovoril, funguje aj toto všetko okolo, mimo školy. To sú tábory, každý rok robíme v lete tábor pre chalanov, to sú 3 týždne sme tam. Potom na Instagrame, na Facebooku. Ono to dosť zabera času, neviem, či sa tomu nejak venujete niekto profi, ale som si uvedomil, že byť na Instagrame nie je len tak, ale teda naozaj, že reálne sa tam o to starajú chalani, ktorí to majú na starosti. Je to potom ACUM. ACUM je časopis, ktorý sa vydáva 2-krát do roka. Tam píšu chalani články, nejaké zamyslenia zo života, čo sa deje, alebo vo svete cirkvi. To je asi tak všetko z týchto mimoškolských aktivít, okrem ešte všetkého iného, kde trávime spolu čas iba tak. Ako som vám povedal, poznáme sa tam každý s každým veľmi dobre, toho času trávime naozaj spolu veľmi veľa. To znamená, že máme tam človeka, ktorý má na starosti šport, je to taký športový referent, a tento športový referent vybavuje, že napríklad ideme si zahrať hokej. Ja som bol tiež športový referent, vybavil som hokej, že sme na hokej, chodili sme do Avion. Tam hore sú fotky z tých táborov, vpravo máme deň otvorených dverí. A vždy, keď je nejaká akcia, tak sa snažíme ponúkať nejaké nové veci, čiže my sami sa učíme. V strede sme napríklad nahrávali nejaké pesničky. Čiže aj tie možnosti sú tam strašne obrovské, jednoducho, dá sa fakt čokoľvek robiť. Môžeme ísť ďalej. Ďalšie fotky iba z toho nášho života, takisto, že jednoducho chodívame liest. Stretnutie, toto bolo s jedným biskupom z Mexika, ktoré sme mali v Badíne. Čiže aj toto je taká ďalšia dimenzia. Stretávame sa s týmito ľuďmi zvonka v rámci fakulty. Nie je to iba uzatvorené sami do seba, ale jednoducho pozývame tam ľudí, ktorí prichádzajú, máme s nimi prednášky a stretnutia. Toto možno bolo iba z také moje motivácie, že my sa tam reálne učíme veci.
je to v mnohom ťažké. Môžem to porovnať aj napríklad s STUčkou, bol som na STUčke, na chemickej fakulte. Nie, že porovnávať kvantite, čo je viac alebo menej, to vôbec. Ale čo sa týka videnia súvislosti, jednoducho hľadať súvislosti vo veciach, spájať veci a ten prehľad, ktorý dáva naša fakulta, si myslím, že je veľmi podobný aj s inými fakultami. A čo by som naozaj chcel veľmi tak zdôrazniť a čo ma najviac tak motivuje, je práve ten všeobecný prehľad a videnie súvislosti. Nepozerať sa iba takto jedným smerom, ale naozaj, že tá realita je oveľa širšia. Takže týmto by som aj chcel ukončiť túto prezentáciu. Veľká vďaka všetkým, ktorí ste teda tu boli a ak niekoho uvidím na našej chodbe, tak budem veľmi rád. Veľká vďaka.